Predstavujem vám navíjak Caperlan kúpený v Decathlone. Navíjak je celkom dobrý, má hladký chod, môžete pekne vidieť. Na navijáku je navinutý silón o priemere 0,30 mm, nejakých 310 m. Keď tam dáte nejakú 0,28, tak aj 400 m sa tam zmestí. Navijáčik je vybavený s bytrunerom, čiže to sa nachádza tu vzadu, takáto pačka. Čiže po zatočení nám to zacvakne a môžeme pekne zdolávať prednou brzdou. S navíjačikom som veľmi spokojný a je kúpený za priateľnú cenu. Čiže toľko to o navíjaku z Decathlonu.